Dobrý deň, volám sa Ladislav Pavlík a som členom komisie Firma roka 2023. Venujem sa manažmentu už viac ako 30 rokov. Videl som firmy malé, stredné aj obrovské a všetky mali jedno spoločné. Chceli byť úspešné, ziskové a vo svete známe. Totiž ak nie ste známi, tak vám tie zákazky proste nebudú chodiť. Nemáte tú silu, nemáte to postavenie, ktoré by ste potrebovali na to, aby ste sa presadili v tom ťažkom konkurenčnom boji. Kedy si hovorievalo, že dobre sa chváli samo, tak to už dávno nie je pravda. Možno ste aj vy takedy zažili to, že niekto iný má menej kvalitný výrobok ako vy, dokonca aj drahší ako vy a predsa predáva. No, môžeme sa sťažovať, že on toho zákazníka možno podviedol, oklamal, ale faktom je, čo ste vy preto urobili, aby ste boli známi. Takéto súťaže ako Firma roka vám presne toto môžu pomôcť. Urobte sa proste známymi, urobte sa ľuďmi, urobte sa firmou, ktorú pozná vaša verejnosť, v dobrom svetle ju vidí a vníme ako úspešnú, šikovnú, ktorá má dobrú budúcnosť. Do tejto súťaže, keď sa prihlásite, odborná porota vyhodnotí vaše výsledky a pevne verím, že sa vysoko umiestnite a budete v prvej trojici. Teším sa na vás a prajem vám veľa úspechov.